Tak ti to je ľúto potom. Halo. Tú kapelu miluješ a zrazu ich vidíš takéto stave, to je strašné. Jak sa máš? Dobre, oblíž piču kobre. Na zdravie. Ale to musíš strieľať, no že trrrr. Lahni si do travy. Môžeš. Čaute. Vítajte u mňa doma v Rakúsku. Mám tu v podstate všetko, čo potrebujem. 1+1, garáž, vozík, chalanov. H2O. H2O to sa vedľa. Takže Rakúsko. My sme v Rakúsku? Podri. Jo. Sehr krásny. Ein Haus, ein Computer, ein Mann. Also einer und andere Babelsen und das heißt, ich habe das Reisliche. Aber es ist einer und es ist einer Reise. Sehr schön. Pohode, máte ma? To je lepšie. Není, to sú špinavé. Ty si špinavé, to je pravda. Čo je špinavé? To je tenisky. Moje? Celý špinavý. Nejsi čarovný? Marek je čarovný. Pozri sa, ako mám peňaženky. No to sa, pozri sa. Veľkú, plnú. Litre tam samé litre. Polské. Aj traky by si si mohol kúpiť. Kvôli tej peňaženke. By si vyzeral konečne ako správny Slovák. Ako tí chalani z tej síly. By si sa taký vodil. To Marek skvále, vieš to? Mozart. No vidíš. Pozri, ale teraz to povie, vieš, ale ten účinok to nepovie. Čo chceš si kúpiť? Chce sa odchodiť s tebou. Marek! People change and we go through different stages of life.